Naše mesto má veľmi kvalitne spracovaný systém školstva. Priestor pre štúdium tu už nemali jedine seniori, aj to sa však od septembra zmení. Otvára sa tu Univerzita 3. veku a my vám teraz prezradíme, ako bude fungovať a čo na to hovoria naši seniori. Vysoká škola zdravotníctva a sociálnej práce svätej Alžbety, ktorej detašované pracovisko sa nachádza aj v Rožňave, má pre našich seniorov skvelú správu. A teda, že od septembra otvára Univerzitu 3. veku. Je to skvelá príležitosť možnosti štúdia pre našich starkých. Práve preto, aby si vedeli aj títo ľudia, táto veková skupina naplniť svoje aj práva na vzdelanie a takisto aj svoje záujmy a trávenie voľného času zmysluplne. Práve preto sme sa rozhodli otvoriť pre túto vekovú kategóriu ľudí nad 50 rokov a viac Univerzitu 3. veku aj v Rožňave. Pôjde o dvojročné štúdium. Prvý ročník bude všeobecný a na začiatku druhého ročníka si môžu študenti zvoliť zameranie, a to odbor sociálne alebo zdravotnícke vedy. Štúdium na Univerzite 3. veku znamená byť na univerzitnej pôde so všetkými právami a povinnosťami, avšak toto štúdium má oproti klasickému štúdiu aj rozdiely. Nie je to klasické vysokoškolské štúdium, to znamená, že študenti, ktorí ukončia túto univerzitu, nedostanú ani vysokoškolský diplom a takisto sa im nepriznáva ani riadny vysokoškolský titul. Dostanú osvedčenie o ukončení štúdia na Univerzite 3. veku a toto vzdelávanie je z kategórie záujmového vzdelávania. Nie je to riadne vysokoškolské vzdelávanie. Marek Koltáš z Vysokej školy zdravotníctva a sociálnej práce svätej Alžbety pravidelne navštevuje podujatia pre seniorov z celého okresu, kde im o tejto možnosti dáva vedieť. Seniori to uvítali. Ja si myslím, že je to veľká výhoda pre seniorov, pretože budú sa stretávať, to čo je prvým, a dostanú vedomosti, ktoré sa týkajú nás dôchodcov, zdravotné, sociálne, dôchodkové. Proste je to zamerané na nás, na seniorov. A troška sa učiť pre nás, aj keď v úvodzovkách je to plus. To je príležitosť, ktorú môžeme len uvítať, lebo predsa len niečo pre seniorov sa tu bude diať. Je tu možnosť teda sa vzdelávať a predsa len človek, keď dojde do dôchodku, to ešte nie je koniec všetkého. Ten život beží ďalej a človek by mal na sebe pracovať, vzdelávať sa, proste nezostať stáť niekde mimo spoločnosť a mimo vzdelávania. Ja si myslím, že keď vznikajú rozumné veci, čo slúžia ľuďom, Rožňave, ja som vždy rád, keď niečo také tu môžeme privítať a fandím im, aby im to fungovalo veľmi dobre. Vzdelávanie na Univerzite 3. veku je dvojročné. V priebehu jedného akademického roka študent absolvuje minimálne 24 a maximálne 42 vyučovacích hodín rozdelených do 7 sústredení po 3 vyučovacie hodiny v dĺžke trvania 45 minút. A prečo by mali seniori začať študovať? Tak v prvom rade preto, aby si trénovali mozog a pamäť, keďže už sú v staršom veku. Takisto, aby sme zabránili sociálnej izolácii, aby boli v prostredí svojich rovesníkov, aby nadobudli sociálne kontakty a takisto, aby sa dostali aj k novým informáciám s najnovším z oblasti vedy a výskumu, pretože tieto informácie im budú vlastne dodávané na jednotlivých prednáškach našimi lektormi a vysokoškolskými pedagógmi. Mesto Rožňava už teda má vybudovaný plnohodnotný školský systém, a to od jasličiek až po Univerzitu 3. veku. Potešení sú aj predstavitelia našej samosprávy. Podľa môjho názoru je to skvelá vec a skvelá príležitosť práve pre seniorov, pretože si myslím, že vzdelávať sa, učiť sa človek potrebuje celý život a práve udržiavať si tú jasnú myseľ a tú ostrosť mysle aj v vyššom veku je veľmi dôležité. Takže ja túto príležitosť veľmi vítam a som veľmi rád, že v Rožňave máme práve takúto možnosť.